Veď. Takže ja vás vítam u môjho tutoriálu Jakis na zadnom kolese. Takže poprvé túto stranu prednú musíme zvihnúť takto a potom iba šlapať na pedály. Takže prvá časť. Idem a toto spravím. Prvé. Po druhé musíme a pedály sa kolísať tomu celému. Takže ukážem vám trošku jazdy na zadnom jednom kolese. Takže trošku rozbehneme a postavím. Je to veľmi ľahké, keď robím toto video pre začiatočníkov, ktorí nevedia ako ísť na jednom kolese. Vôbec na to nepotrebujete silu, hlavné je, že musíte zdvihnúť túto časť. Ak ste zdvihli tú časť, už nezostáva nič ťažké, iba pedálne šlapať. Takže takto nejako. Není to až tak ťažké. Ja som si to učil za 3 dní. Takže nie je to vôbec ťažké. Ešte raz vám to ukážem tutoriál. Takže poprvé túto prednú časť zdvihneme aspoň takto. Potom pedálmi budeme šlapať. Takže iba toto. No. A tak, druhé, ako zostať na prednom kolese. Keď máme prednú brzdu, tak ideme a tlačíme to. Takže teraz vám to ukážem normálne. Aspoň tak nejak pre začiatočníkov. Viem to aj lepšie, ale ukážem vám to len tak. No, ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa naučíte, ako ísť na zadnom kolese. Čaute sa.